V nekonečnom toku života sa myseľ stretáva s tieňmi, ktoré nemajú vlastnú podstatu, iba odraz v tom, kto ich vníma. Strach nevzniká v priestore bytia, ale v mysli, ktorá sa oddelila od prítomnosti a premieta obrazy toho, čo ešte nenastalo. Biko to pripomína, že všetko, čo myseľ vníma ako hrozbu, je len myšlienkou, ktorá stráca svoju silu, ak jej nie je venovaná pozornosť. Bytosť, ktorá sa ponára do prítomnosti, zisťuje, že strach sa nenachádza nikde mimo nej. Nie je zapísaný v priestore, nie je vpísaný do času. Existuje iba v predstavách, ktoré sa rozplynú, keď sa vedomie prestane k nim vracať. Biko to učí, že tam, kde nie je očakávanie, tam nemôže byť sklamanie a tam, kde nie je prilnutie k výsledku, tam strach stráca svoje korene. Keď sa myseľ sústredí na pohyb, ktorý sa odohráva v prítomnosti, strach už nemá priestor na rast. Každá činnosť, ktorá je vykonaná s vedomím, každé slovo, ktoré je vyslovené v jasnosti, premieňa myseľ na priestor, v ktorom sa nič zbytočné nezdržiava. Biko to pripomína, že zanepráznená myseľ, ktorá je naplnená pozornosťou k tomu, čo je skutočné, prestáva vytvárať miesta pre strach, pretože už neblúdi v tom, čo je neisté. Bytosť, ktorá prijíma, že nie všetko je v jej rukách, objavuje pokoj. Nie je potrebné kontrolovať každú možnosť, pretože tok bytia sa deje aj bez zásahov mysle. Keď sa vedomie upokojí a prestane hľadať istoty v budúcnosti, objaví sa priestor, v ktorom je všetko presne také, aké má byť. Biko to vedie k poznaniu, že tam, kde zmizne potreba predpovedať, sa objaví priestor na plynutie. Strach je len tieňom myšlienok, ktoré sa nikdy nemusia naplniť. Bytosť, ktorá prestane živiť tieto predstavy, objavuje slobodu, ktorá nie je podmienená vonkajšími okolnosťami. A v tejto slobode už nie je miesto pre strach, iba pre nekonečný priestor vedomia, v ktorom sa všetko deje v dokonalom súlade.